Detox je najväčší strašiak vás, ktorí užívate zelené potraviny, jačmeň a chlorelu a neskutočne sa toho obávate, čo to bude s vami robiť, že presedíte pol dňa na vecku, ale ono to tak nie je. Pokiaľ dodržiavate to správne dávkovanie, ktoré vám nastavím, tak tým detoxom prejdete úplne ľahunko. Detoxom si prejde takmer každý, kto užíva jačmeň a chlorelu, pretože jednak nás krásne čistia, ale zároveň aj sytia tieto dve super potraviny. Prejaví sa to u každého inak, pretože tá chlorela vyhodnotí to, čo je v našom tele najzávažnejšie a to začne riešiť. Nie je dôvod na nejaké obavy, že by to malo trvať večne. Ten detox by mal prebehnúť maximálne po tých 3 týždňoch, už by mal mať každý za tým. Kvalita vlasov bude lepšia, nechtov takisto. Celkovo sa zlepší stav črevného mikrobiomu. A pokiaľ sa budeme o naše črevá starať dôsledne, nedáme šancu žiadnej chorobe. A potom to príde. Obnovia sa samoliečebné procesy, hormonálna rovnováha, fyzická a psychická kondícia, podporí sa imunita. Ak máš nejakú otázku, ktorá ťa zaujíma na tému zelených potravín, tak mi kľudne napíš pod toto video alebo súkromne správu, rada ti odpoviem.